když šel jsem dva blanks, jsem točil na rychlejší, že zastavili tam a brankář dobře presoval, ale já si myslím, že to bylo na milimetr, jako těžko máme, že tam asi ten mezi tu korčům brankář a padlo to tam palovou, takže prostě dal presné přijalky, což je super a potom naozaj trvá to rychle zakončit, jak vyšlo mi to myslím. To už není užívání, to je trošku viac tej koncentrácii, že treba to korčulovať a to zvlášť je zlý a treba sa to pripraviť a vystrojiť to tam. To už není, to na tým človek nerobíš, čo treba. Čo aj tiež korčulovať, tým obrancom, bolo zakončené správne. Ja si myslím, že áno, že sme im moc nedovolili a hrali sme zase tú našu hru, bolo moc agresívne, že sme jedným dvoma, keď až dvoma hráčmi a to nás vlastne, ja si myslím, že aj tak povedať dobrý doma. Dneska sme to znova zopakovali, čo bolo veľký rozdiel ako proti Brnu a ináč bolo.